Vážení priatelia, stretli sme sa tu dneska, aby sme si overili famóznu kvalitu syrových výrobkov od firmy Tesco. Čo na takúto kontrolu potrebujeme? Na takúto kontrolu potrebujeme jednu vysokokvalitnú mozzarellu značky Tesco, výhodný nákup. Takisto potrebujeme jeden špeciálny nôž na krájanie syrov, dosku, notebook a tanier. Takže kvalitu syrov mozzarella Tesco si preveríme nasledovne. Na zadnej strane obalu identifikujeme dátum výroby, respektíve dátum spotreby. Čiže, ak sa na to správne pozerám, sekundu. Syr je treba spotrebovať k 11. decembru 2009. Pozrime sa rýchlo, aký máme dneska dátum. Čiže máme 1. decembra. Ja to pre istotu ešte raz refreshnem. No poď. Čiže máme 1. decembra 21:38. Dobre, čo na také preverenie kvality syrov mozzarella od firmy Tesco potrebujeme? Ako som už spomínal, jeden nožík. A môžeme syr začať otvárať. Ja to pokúsim otvoriť takto. Druhou rukou to ešte nejakým spôsobom kamerovať. A teraz si poviete, máme tu nejaký špeciálny nôž, no tak poďme si tú mozzarellu narezať. Problém je v tom, že firma Tesco kvalitné syry, najmä mozzarellu, chápe pod syrom mozzarella, a to si pozrieme hneď, čo? Takýto strašný humus. Prajeme vám príjemné nakupovanie v reťazci Tesco. Aj na budúce.